Priatelia, ahojte, zdravím vás. Dneska budeme čistiť v podstate túto fasádu. Sme vlastne v obci Košúty. Táto fasáda akože má už niečo za sebou. Poďte sa na to pozrieť. Vlastne videli ste, čo som ukazoval z diaľka, ale ukážem vám to zblízka. Poďte sa na to. Takže vlastne ona už je aj tuto z boku. Keď vidíte, tak je v podstate celá je od machu. No a to takisto to je vidieť všade. Takže takto, no, pozrite sa na to. Takže v podstate budeme to dneska umývať. Už to ináč umývame. Priatelia, ešte taká dobrá rada pre každého. Keď je niekde záhon, ako aj tu vidíte, pekné záhony sú tu, a dávate v podstate chémiu, jak my ju aplikujeme, vždycky je dobré vlastne zakryť všetky záhony, v podstate nech vlastne ten kontakt je čo najmenší, vlastne rastlina, chémia. Aj keď v podstate záleží od toho, akú chémiu používate. My vlastne používame chémiu takú vlastne, že ktorá neubližuje vlastne rastlinám, ale pre istotu robíme takto, aby bol klient spokojný, takisto aby my sme boli spokojní. Takže dobrá rada. Takže priatelia, máme to hotové. Poďte sa so mnou na to pozrieť. Dneska sme makali naozaj. Do večera, do 7 sme dneska boli. Takže bola to fúška, ale stálo to za to. Poďte sa so mnou na to pozrieť, pozrite sa. Takže vlastne takto to pekne vyzerá. Takže to je pekná. To vyzerá vlastne, ako to sa urobí vlastne. Šedá je krásna. Takže pozrite sa na to. Takže takto to je. Takže máme to hotové a sme radi, že sa nám to dneska podarilo celé spraviť. A ideme ďalej. Kľudne nám píšte komentáre, poprípade nejaké rady, otázky. Sme tu pre vás.